minister môže sa opýtať, ako ste schopný vysvoľkami na výborách? Pán Vaciak vysvetlil, existuje oficiálny záznam o komunikácii, že bola pod kontrolou vojenskej služby. Prepáčte, ale informácie, ktoré podliehajú ochrane útovej skutočnosti, prináležia výboru na kontrolu vojenského spravodajstva. Potvrdila sa tá verzia pána Gováča teda, že tá vojenská tajná služba mala informáciu o tej komunikácii? Toto spadá pod rámec utajovaných skutočností, ale tak, ako som vlastne na úvod povedal, ten môj názor je, že to nebolo to korektné od pána predsedu a z toho nevyplýva, že pán Gováč klamal. Zaujímavé to bolo preto, lebo ja som na úvod v dnešnom vývoje presvedčený, že pán Gováč nám prosto vymýšľal a že jednoducho je niekto ho len kryje. Viac vám bohužiaľ povedať nemôžem, nech vám odpovie vojenské spravodajstvo alebo nech vám povie predseda výboru, ale dnes som hlboko presvedčený, že pán Gováč klamal predvčerom, pán Gováč klamal včera, pán Gováč klame dnes a pán Gováč bude klamať už stále. A stále tu je tá veľká otázka. Pán Gováč komunikoval s osobou, ktorá je podozrivá z vraždy dvoch mladých ľudí alebo z objednávky vraždy dvoch mladých ľudí. Toto je ten najväčší bilak celej tejto komunikácie a práve toto by, preto by mal pán Gováč veľmi aktívne konať a nejakým spôsobom vyvodiť zodpovednosť aj svoju osobnú, pretože celým problémom je, že komunikoval som osobou, ktorá je podozrivá z objednávky vražd mladých ľudí. A toto stále tu je, to sa nejako nevyriešilo. A tým, že sa odvoláva na to, že to je komunikácia s voličmi, prepáčte, toto akákoľvek komunikácia bola, ona je to komunikácia s osobou podozrivou z objednávky vražd. A toto treba v prvom rade doriešiť a tie otázky treba klásť pánovi Gováčovi, aby veľmi korektne zodpovedal, prečo v tej komunikácii pokračoval a prečo nejakým spôsobom nepodnikol. Boli ste tam aj vy, môžete sa k tomu teda bol som tam a ja som povinný dodržiavať zákony o ochranu utajovanej skutočnosti, čiže zákony tejto Slovenskej republiky. Potvrdil verziu pána Gováča? Pán Gováč sa nezúčastnil tohto výboru a pán Gováč sa vlastne už od mája minulého roku nezúčastňuje výborov, takže ani na tomto sa nezúčastňuje. Je to nejaké odpravedlenie, že prečo? Tak on to áno, vždycky nejakým spôsobom ospravedlňuje, ale to je skôr otázka na ňo.